A práve sa začala cena ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky rovina Grady 3 na 1200 metrov, 850 000 korún pre trojročné a staršie konia. Overdose vypálil vpred ako šíp. Za ním na druhej pozícii Sunshine Reinberg. Tretí je veterán Siris. Nasleduje Akos so stratou na 5. priečke, potom Maďarka Crimson. Nasleduje Akos, ďalej potom Superblesk a Viva. Vpredu Overdose. Na druhej pozícii Sunshine Reinberg, je tam aj Vároš Biro a Siris, ďalej potom Akos spoločne s Vivou, ďalej Superblesk a Crimson. Kone sú v oblúku, zdá sa, že Overdose ho zatiaľ zvláda. Záverečných 500 metrov, náskok sa začína zvyšovať, tribúny začínajú šalieť, posledných 300 metrov Overdose je vo finále. Piotr Krovický kontroluje situáciu za mohutného potlesku tribún. Už teraz môžeme tlieskať Overdose a mohutne ešte útočí aj Sunshine Reinberg. Takisto ešte aj Ako sa snaží, ale Overdose je šampión a víťazí s prehľadom na druhej pozícii. Potom Vároš Biro, ďalej na treťom Sunshine Reinberg, ďalej Viva, Siris až 5.